Čau, ja som Gamer.sk a vítame vás pri prvom let's play na hru na čipse. Máme tu asi 10 balíčkov. Máme tu proste 10 balíčkov. Asi 10 balíčkov čipsov. Matúši minisi. Potom Kiko nebyl čistý kokot. a potom Samuel, ktorý tu žere zase čipsy. Čipsy milujem. A ku nemu sa pridávaj, Kiko. Čipsy milujem. Prepačte, bolo to asi moc nahlas. Dobre. Takže zabíjame teraz s mrdou, o tom je celá tá hra, takže sa nedivte asi, keď ho otrieskam o zem, jak debila. Poď sem. To vyzerá jak nejaký totem. Poď sem. Máte kanál, by ste mali niečo vydávať, myslím, že hej. Je čo, Martina? Martina Oleára. Jemu daj kanál do popisku. Je co, Maťo BBB. Hej. Martinov kanál sa volá Mato BBB. On si hrať na Zeliar, to bolo. Ty si debil, že si to nemal hovoriť, ty si skúreli penis. Ty tam sedí penis, koľko ty sprostý. To ty dobrý, Kiko. Ti dal kompliment. No, ideme ho dávať čipsy. Ja chcem jedné hneď teraz. Kiki. Zakáža si kúpili všetko. On má 6 čipsov, chápeš? On išiel do bufetu a ešte nakúpil všetko. Celý som čipsy. On všetko... No a kedy končí ako tu stratí? Prečo? 20 rokov. Nie, panci skurvený. A ty, že... Proste počúvam, to je... Vážne nemusím pozerať. To vieš, že vydáha, že Kiko tu zrobil veci, aké sa nerobia, ne? A kúkaj, tu je boss ho trieskal o piču. A to je boss a tu trieskal o... Sexuálne triky. Zadarmo. Teraz predajňa. Tá ty vieš. Boron, ty vieš, ako nalákať ľudí. Kedy vlastne končila 40 alebo 35? Čo 40 alebo 35? Hodinu ako. Bitch. Poď sem. Som chytil druhý dých, kamo. Druhý dých? Ja som chytil už štvrtý. Tebe dobre. Ale chápeš, že som sa oživil, jakoby. Ja som chytil už štvrtý dých a ja som sa tak neoživil dneska. Mám taký kanón, ale už ako netreba asi, ne? Netreba. On zemrel sám. Kanón. Ja zabijem bossa, no tak kanón. Ináč, čo by som mal... Pomôž mi žrať. Ešte ináč, čo by som mal točiť? Ešte, čo by som mal točiť? Je Growtopia? Áno, to aj ja tam budem, Áno. A ja tam budem. Ja hlavne. Ty nie samo, ty si na nič. Ty si nepoužiteľný. Nie, dvaj taký. Ja mám Raptora. Ale volu sa pýtam. Volu nemám ani jedno. Ja mám jedno. Dobre. A na svete. Tak ani na svete nemám. Ty, čo? A Nie, ale ja budem mať 9 bordlokov od kamaráta. Hej, a jeden kapeš, jeden ček. Teraz si nás nevšimajte, pretože mám také debulky robíme. No, kapeš, jeden ček, on vyhodil 75 bodov a že tam mu takto napísal, že môj niekoho zvolil a že pár bušenský. Keby 75 vyhodil a každý tam skakal jak šalený a každý dával, že oh my god. Oh my god. Oh my gosh, bitches. Kamarát má napríklad vec, ktorá stojí 40 metrov. Čo? A to je tak. Jaký duch jebnutý zase? To taký duch je, vieš. Ne, neviem. Kiko. Taký duch, on má kosu v ruke. No daj mi ešte jedné a budem spokojný, ale nie jedné celé jedné. Toto lavička není vodorovná, ja vám to potvrdím teraz. Nie je to rovno. Počkajte, zoberiem si ešte jedné čipsy. Hej, berem. Hej. A teraz vám potvrdím, není to vodorovná lavička. Dobre, tu máš. No dobre, kedy končím. Dobre.
Co máš tam za bosáka? To je bosaká klka. No a teraz. Poďte mi, dajme ti vyjebať. A tu je ten bosak hnusný. To je tá Athi. A ty, patný. Zabiť ho. Zabiť ju. Chyť štvrtý dých. Štvrtý dých. To je ľudská. A ona peča. OK, ja by som zdal aj revive, ale neviem koľko mám dia. No, to som zdal revive, no tak nič. A ty mňa hnusná. Daj mi, že to sú moje, vydal. Takže na mňa. Jaký som ja triker na pennyboarde. Chceš volo? Hej. Ja som dal jednému ADD. Ja mám Raptora, Reaper Wings a Ninja Set. A ja mám jedného takého. Ja som dal jednému takému, ale neviem. Ja som dal jednému takému ADD a neviem, či som mu dal dať. Tak a to by bolo pre dneska všetko. Teším sa s vami na budúce. A čauko!